Pozrieme sa na máj 2026. Najprv priaznivé a nepriaznivé obdobia podľa mesiaca. Pozrite si tabuľku. V máji najlepší aspekt bude od 10. do 12. a je to Slnko sextil Jupiter. Slnko s Jupiterom si navzájom rozumejú a sú harmonicky prepojené. Jupiter je dobrodej. To znamená, že na celkovú atmosféru to bude mať pozitívny účinok. 13. bude Merkur sextil Jupiter, čo je tiež priaznivé tentokrát na merkurické záležitosti, čiže to je štúdium, cestovanie, obchod, komunikácia a podobne. Nepriaznivý aspekt bude 28. a 29. a je to Venuša kvadratúra Saturn. Je to nepriaznivé na záležitosti Venuše, čo je láska, krása, zábava. Od 3. do 6. máme Mars kvadratúra Jupiter. Toto spojenie posilňuje motiváciu, aktivitu, činorodosť. Od 17. do 21. je tu Venuša sextil Mars. To je priaznivé na aktivity, ktoré sú spojené skôr s radosťou, niečo ako záľuby a špeciálne na šport. 17. mája vchádza Merkur do Blížencov. Merkur v Blížencoch je doma, preto je to dobré na jeho záležitosti, čo je komunikácia, štúdium, cestovanie, obchod a podobne. 19. mája vchádza Mars do Býka. Mars prechádza z Barana, kde je doma, do Býka, kde je v exile, čo znamená jeho oslabenie, čiže to môže oslabiť vôľu. Exil tiež znamená, že sa veci kazia a rozpadajú, to znamená, že ten Mars môže prejavovať svoje horšie stránky, napríklad hnev. 22 a 23 máme Merkur sextil Saturn, to je priaznivé na sústredenú mentálnu aktivitu, na hlbšie rozhovory, na hlbanie. Vhodný okamih na toto obdobie som vybral na 20. mája okolo 6. Priaznivý je kvôli tomu, že ascendent je v Blížencoch, kde vládne Merkur a ten je v prvom dome a mesiac ide do konjunkcie s Jupiterom.